No ale ty keď mi strátiš doklady, vodický, občiansky, to nepôjdeme nikde. No hej, bankomatová karta, samozrejme, na prvom mieste, ne? Kde si mi dal kartu? Dneska ešte krátky výlet s mojimi laskami, pretože už o chvíľu vyrazím s mojim kamošom z Trenčína na nevyspytateľné cesty do sveta. Tentokrát to bude veľmi ďaleko, dámy a páni, ale že veľmi ďaleko. Máte sa na čo tešiť. Mimochodom ďakujeme za každý komentár, ktorý nám píšete. Napríklad ako aj na moje lyžiarske okuliare, ktoré sú veľmi obľúbené. Taktiež na moju krásnu manželku, ako ju chválite v komentároch. Veľká vďaka. Mám tu najkrajšiu manželku na svete. A najkrajšieho synčeka na svete. A som za to veľmi vďačný. Malá zastávka na kávu. Mamka, ty sa naučíš piť aj teraz kávu so mnou. Tak mi fajn. Raz si ochutnala karamelové latte, tak to už budeš stále mať akože toto na svojom menučku v aute. No a mimochodom dneska to nebude ani wellness, ani výrivka, ale bude to prechádzka do prírody na našu krásnu priehradu na Ružine, kde je môj kamoš Mišo. Motorka išla, no láska, bum bum, no ako on reaguje brutálne na motorky. A navštívim znova môjho kamoša Miška, ktorý je vášnivý rybár a určite som vám rozprával o jeho kanáli na YouTube Rybolov s Dubim, kde chytá tie najväčšie ružinské kapre. Taktiež aj môj kámoš Džuky Papaja, Matúš, pozdravujeme. Rybári veľkí. Vitajte v obci Margecany. Pozdravujem všetkých Margecančanov a Margecianky. Železničná stanica Margecany. Musel som to ukázať mojej polovičke, lebo hovorí, že nikdy v Margecanoch nebola. Tak je to veľmi dôležitý železničný úzol medzi Košicami a Bratislavou. Vitajte v Margecanoch na stanici. Pre milovníkov stanovačiek a rybačky je tu Počkaj Beach. Bujanovský tunel je vedľa, kde chodí vlak. No tento ja neviem, jak sa volá. Mamka, jak sa volá tento tunel? Nevieš? Ujo, prosím vás, neviete, jak sa volá tento tunel? Ďakujem. Ale údajne má 150 rokov. Margecanský tunel. Tunel železničný. A tuto je napísané, hej. Tunel železničný. Technická pamiatka. Tak to bol taký starý tunel asi. Keď vojdete dovnútra tunela, tak sa automaticky zapálí svetlo v tuneli. Je to vychytávka z tunela Glossglockner v Rakúsku. Nedá mi to a musím vystúpiť v tomto tuneli. Takže veľa motorkárov si tu narobí selfie, tak ja si spravím takéto selfie s autom, ale práve nám zhaslo svetlo v tuneli, tak neviem, či vôbec bude niečo vidno. A už sa aj rozsvietilo. Skoro ako v dome svätého Michala.
Nemusíte chodiť ani do jaskyne napríklad. Stačí prísť do Margeciana a máte jaskyňu. Práve som stretol v tuneli môjho spolužiaka zo základnej školy Milana. Milan, pozdravujem ťa. Takéto stretnutie v tuneli Margecianov som si vôbec ani len nepredstavoval. Vítajte na priehrade Ružín. Miláčik, kde je Gaga? Ty hľadaš už Gagu? Ďalej už nemôžeme ísť, tu je rampa. A Miško ide trošku ďalej. Ideme ho pohľadať. Čo, Miláčik, čo hovoríš? Ďakujem, utekaj si. To nedávaj do kamery. Čo si? Mamka hovorí, že pozri, aký kapor. Ale riadny kus tam je. Ty kokos. Nie, nechcem mikinku, zatiaľ nie. Keď si dám mikinku, to už bude zima, fakt. Prosím, nebrať kamene, je to len na výstavku. Hlásime nízku hladinu Ružína. A vzduchu mu to rybka. Aj no. Tak Miša sme tu na nenašli, nachádza sa na druhej strane Ružína, tak ideme za ním. No. Chybička se bloudila. Tak našli sme Michala. Tak si tu krásne chytajú rybičky. Čo si videl, Gagu? Gaga tam pláva. Tam je Gaga. Gaga. Tak chlapci si chytajú pokojne ryby, nebudeme ich tam rušiť. Majú to nahodené, tak držíme palce, že sa niečo podarí ešte. Ale v Jaklovciach Pytliaková krčma a ten najlepší burger ochutnáme teraz. V týchto končinách. Čo tam je, rybička? Kde pláva rybička? Tu je? Mamka, tak ja dneska poruším všetky možné veci, čo sa len dajú. Ty máš čo? Kebab šalát. Kebab šalát? No tak poďme ochutnať tento Pytliakov burger. Čerstvá zeleninka, paradajky, dvorky, cibuľka. Mäsko je fajne prepečené. Spokojnosť. Mamka, ako ti chutilo u Pytliaka v Jaklovciach? Dobre, nevravím, ale jedla som už lepšie. Hej? No neviem, mne tu chutí ten burger stále akože. Som skúsila ten šalát s kebabom a dosť také prekorenené. Prekorenené? Hej? Nekonečný most v Jaklovciach. Semafor už niekoľko rokov. Tak toto bola taká krátka prechádzka na Ružín, na burger u Pytliaka, kde moja manželka to hodnotila tak polovične, že to mäsko mohlo byť trošku čerstvejšie v tom šaláte. To si mal aký šalát? Kurát, kebab šalát s zeleninou. Nie, počkej, kebab šalát sa to nevolalo, to bol kebab, nejak iné sa to volalo. Zeleninový šalát s kebabovým mäskom. Takže ten zeleninový šalát s kebab mäskom údajne mohol byť trošku čerstvejší, no nevadí. Ale na to, že tam bolo toľko veľa ľudí, aj na terase vo vnútri, tak mohlo to byť trošku čerstvejšie, no. Burger mi chutil, aj tá žemla bola celkom v pohode, len už tiež ku večeru tá žemlička nebude čerstvá.
ale na Jaklovce a na Pytliakovú krčmu ja si myslím, že môže byť.